čo nás sledujú neskôr v televízii, vonku si toľko to snehu, čiže Evelyn tam robila stopy a ty si ich využil. Tak. Snežik je len taká chladnejšia voda, takže... Snežik je len taká chladnejšia voda. Teraz, ako ťa celého vysvetliť? No. To bude asi zaujímavé. Tak tvoj príbeh je asi o tom, že ty si bol kedysi podnikateľ. Áno. Takého toho rangu, že rýchle auta a aj celkom... Takého úspešného. Úspešný podnikateľ. Tak, tak. Nie, nejaká top, neviem čo, ale... Akože dobre si... Spokojný som bol. Spokojný, dobrý podnikateľ. Áno. Aj v kapele si hral, tuším. Áno, áno. Nie síce takýto punkový štýl, ale tiež pop rock. Jasné, pop rock, tak, OK. Tak, toto bolo trošku iné. Dobre, no a potom sa ti tak nejak udiali veci v živote, že si z toho vystúpil, že teraz sa venuješ, a keď budem hovoriť niečo nesprávne, tak ma zastav, venuješ sa vlastne nejakému sebarozvoju svojmu, ale aj ľuďom, robíš rôzne semináre v Ľubeli tam, kde funguješ, alebo také nejaké... No a už je to zle, dobre. Tak. Takže, ako by si to ty definoval, čomu sa venuješ? V podstate tak, ako si to nazvala, tomu osobnostnému rozvoju, ale tomu sa venujem celý život. Uh-huh. Ale teraz to nie tak je to o tom... Len, a nie je to moja pracovná náplň. Ty máš nejakú pracovnú náplň? Nemám žiadnu pracovnú náplň, okay. Som nezamestnaný od augusta 2012, kedy som zrušil vlastne svoje podnikanie a živnosť. A jak si som našiel trošku inú cestu v tom okay. živote. Tebe sa tak diali aj nejaké veci, že ty si hrával futbal dlho, ešte keď si bol chlapec, aj dorast mládež, a neviem, ako sa to všetko volá, skrátka. Tak, tak, tak. Funkčný mladý muž. A keď sme sa rozprávali dávnejšie, my sme raz s Petrom totiž spolu strávili, to nie len so mnou, ale asi 12-hodinový rozhovor, mňa to teda mimoriadne zaujímalo. A ty si vravel, že už ako malý chlapec si riešil nejaké také samoliečebné schopnosti, že si trošku ináč fungoval. O tom niečo povedz. To je to, čo hovorím, že ten osobnostný rozvoj vlastne začínal od veľmi mladého veku, kedy som si uvedomoval vlastne, že nie sme len toto fyzické telo, myseľ, nejaké ego, čo nás tu predstavuje, ale že je v nás niečo viac. A máme v sebe sústredenú istú silu, energiu, ktorú vieme využívať napríklad aj na liečenie, odstraňovanie bolesti, potlačovanie únavy. Čiže aby sme boli konkrétni, ty ako taký ten malý futbalista, 10-ročný. Áno, 8-10-ročný chlapec. Neznali svojho seba rozvoja zatiaľ. Tak. Malčujeme, že bobo na kolene. Áno. Veľakrát sa stalo, že ma teda bolelo napríklad to kolienko, hej. A začalo večer puchnúť. Mal som tam aj nejaké povrchové odreniny a tak ďalej. Tak v podstate večer pred spaním, predtým, než som zaspal, tak som si tak ležal. Vlastne teraz viem, že sa to volá, že som rozjímal, alebo niekto to nazýva meditoval. Vlastne tú energiu svoju vnútornú, vtedy som si to predstavoval samého seba, celého samého seba, dávam na to miesto, ktoré ma bolí. A zvnútra si ho hladkám, fúkam a prosím ho, aby do rana počúvalo, aby ma nebolelo, aby som mohol pokračovať ďalej v tréningovom procese, aby som proste kvôli nejakému zraneniu nevynechal. A po návšteve kolena to ako bolo ráno teda? Výborne. Fakt? Žiaden opuch, žiadna bolesť a mohol som fungovať ďalej. Samozrejme mechanické poškodenie odreninu alebo podliatinu, tak to som nevedel odstrániť, pretože keď teraz pukne žilka, tak... Jasné, ale bolesť nebola, mohol ale bolesť si nebola, mohol som normálne. Čiže to si tak robil svojvoľne bez toho, aby si si uvedomoval, čo robíš. Chodil si si navštevovať kolená po večeroch. Či kolienko, či bok, alebo čokoľvek. Všade si chodil na návštevy. Tak, tak, tak. A dohováral si klbom. Tak. A tie ťa evidentne počúvali. No a potom sa ti ešte udiala taká, jak by som to nejak nazvala, výraznejšia vec, že to tvoje celé bytie sa tak nejak posunulo. V podstate ten život plynul normálne, klasicky. Úspešne, hej, teda môžem povedať úspešne, aj v tom podnikaní boli to ale momenty, kedy veľakrát som si uvedomoval, že ten úspech nie je šťastím. Vnútorne som cítil, že proste to je to, na čo sme tu prišli, na tento svet, prečo sme sa narodili, mať taký statok, hen taký statok. Každú vec, ktorú vlastním, každý majetok, ktorý mám, vlastne mi prináša zodpovednosť ho spravovať. Čiže ďalšie starosti, ďalšiu energiu vyvíjať na to, aby mohol fungovať, aby bol funkčný, aby bol v dobrom stave a tak ďalej. Či je to auto, dom, pozemok. Prepáč, čo ty teraz vlastníš? Nič. Ani jedny dlhé gate, prepáč, lebo je fakt zima. Mám.
okrem oblečenia, hej, čiže osobných, pár osobných vecí, v podstate nič, ako čo sa týka hmotných statkov. Mám dlhé gate, ktoré som si zobral raz? V októbri, tuším, keď som si bol prebaliť vak. V Ľubeli, že teda už končí to letné obdobie, mm-hmm. pekné teplúčka, ide zima, tak si zoberiem aj nejaké zimné veci. Prepáč, ale vonku je minus 5. Ja neviem, kedy, koľko musí byť minus, aby neviem, si... Neviem. Uh-huh. Skúšam to, pozorujem to dennodenne. Bolo aj minus 15 v Košiciach s nádherným košickým severákom. Aj, stále takto aj bolo to dobre. Bolo v pohode, takto, áno. Možno keby si nohy oholil, by si zistil, že je... Je to možné. Ja si totiž to myslím, že my sme skonštruovaní tak, že sme dokonale prispôsobení na prežitie v týchto podmienkach na tejto zemi. A to, že sa už tlačíme aj na miesta, kde to nie je celkom komfortné, to je náš problém. Jasné. Hej. Zem je dosť veľká, čiže nemusíme bývať na severnom pole. No, ale tieto oblasti sú ešte úplne v pohode priateľné. Pozorujem to, sledujem to, nie je môjim cieľom. Tak aby sme vysvetlili, že tebe, podľa mňa, tá termika tela sa zmenila aj vtedy, keď ty si vlastne prestal jesť. Áno. Ako úplne? Ako úplne. Ako kedy asi? Ako presne to bude rok aj 9 mesiacov v piatok, čiže 13. mája 2013 bol ten dátum, no a teraz 13. februára to bude rok aj 9 mesiacov, čo nepríjmam pevnú stravu. No samozrejme, to telo funguje prirodzene. Prepáč, a čo tak príjmaš? Pijem kávu. To je všetko? Pijem kávičku, 3-4 malé presa denne. Uh-huh. Hej, to je zhruba 30 ml tekutiny, správne pripravené espresso. Ani vodu. Ku poslednej káve si dám taký pol decák vody na preplachnutie vlastne tej chuti, ale po tej poslednej káve väčšinou, takže... No ale to sa asi neudialo tak ako zo dňa na deň, lebo... No to sa práve že neudialo zo dňa na deň, to sa dialo postupne. Nejakých 20 rokov posledných, čo evidujem, tak vlastne tento odklon alebo nábeh na znižovanie množstva príjmanej potravy. To bolo práve v roku 1995, od začiatku roka, keď som sa v decembri 94 vrátil zo základnej vojenskej služby, tak s veľkým nadšením, že hurá, už nemusím ráno vstávať na povinný odber stravy. Ja som myslela, že tam ťa prešla chuť jesť. Áno, aj tá kvalita tej stravy je výborná. A hlavne tá povinnosť chodiť na ten odber stravy. Mm-hmm. Nastúpiť si proste do nejakého radu, a keď vlastne to vôbec nepotrebujem. Keďže som cítil, že je to úplne zbytočné jedlo, pretože ráno človek vstane, má nejaké úplne iné povinnosti, metabolizmus nie je naštartovaný a my ho už ideme vlastne zasypávať jedlo. A tak sa hovorí, že raňajky sú základ. No áno, keď takto. My sme Slovania a rozumieme slovu. Tak ako si povedal, každá myšlienka má energiu, ale aj každé slovo nesie so sebou energiu. No a proces spracovávania potravy v ľudskom tele, jedla, sa volá... Jedlo? Jedlo, to je jasný koreňový základ. Lo to nie je. Aha, tak dobre, takže je to prvé. Okay. Ale proces spracovania potravy je trávenie. Uh-huh. No ten taký šport na tých cisárskych dvoroch a pápežských a tak ďalej, borčovci. Tak to boli traviči. To už je taký archaizmus, my ho veľmi nepoužívame. A je potrava, keď si vynecháme to P, máme jasný signál, čo to jedlo znamená. A my ráno staneme a už sa ideme tráviť, otravovať s nejakou potravou alebo s nejakým jedlom. Hej. Ideme zaťažovať vlastne ten náš organizmus. No, počkaj, len teraz sa sledujú nám nejaké anorektičky a hovoria doma máme, no vidíš, ja som ti to hovorila, hej, tak ako... Áno, to je totiž to obrovský problém. Anorexia alebo... Bulimia, hej, to sú vlastne psychické poruchy. Uh-huh. Hej, tam ide o to, že človek nenávidí sám seba mnohokrát. Uh-huh. Trpí nesebaúctou, nesebaláskou, poškodzovaním samého seba, nenávidí svoje telo. Hej. Oni sú kosť a koža a vždy majú pocit, že proste je tam toľko tuku, ktorý treba dať preč a nechcú príjmať potravu. Ja jedlo milujem. Ja si jedlo veľmi vážim. A čo, chodíš obzerať? No, napríklad pripravujem deťom. Pripravuješ veľmi deťom jedlo? Veľmi rád, uh-huh. áno. Bežne sedím s kamarátmi, s priateľmi na tiekoľvek obedy, aj večere v reštauráciách, alebo
trojdňové lukulské hody slávnosti. A oni si už zvykli, že teda ja tam som a ja za tie 3 dní nepotrebujem nič jesť. A oni tam majú zabíjačky a gulášiky a halásle a kadečo. Takže tak. Ale ja to jedlo milujem. Ja proti nemu nemám nič. Len viem, ako funguje v našom tele a viem, že ho vlastne človek nepotrebuje. No mne sa páčila myšlienka, keď si povedal, že miluješ jedlo a práve preto ho nepotrebuješ. Lebo ako náhle niečo potrebujeme, už to nemilujeme. Už tak, je tam nejaká potreba, tam, nejaká áno, závislosť. Ale zase, ako, aby sme to teraz tak nedefinovali, lebo už teraz, ja viem, že vyzerám, že to tiež nejedla teda asi pár dní, ale ja rada jem. A nechcem sa toho vzdať. Ako, toto nie je cesta pre každého. Jasne, teraz. Určite. To je veľmi individuálna záležitosť. Tebe sa to vlastne tak udialo? Mne sa to udialo, tak v podstate ten život ma k tomu priviedol postupnými krokmi, ak som začal vynechávať teda s radosťou tie raňajky. Pokračoval som ďalej v športe, v podnikaní, v bežnom živote na plné obrátky, plne vyťažený. A postupne po 3-4 rokoch sa to vlastne zmenilo na to, že som jedol raz denne. A to bolo posledných 15-16 rokov. Vlastne to jedno jedlo denne bolo dostačujúce na to, aby som úplne už bez problémov fungoval. A potom už nič. No dobre, teraz samozrejme, že šumy, mozgové pochody. Ako to teda funguje? Že z čoho, lebo samozrejme, veda nepustí. Ja som dokonca... No veda toho veľa nevie. No veď vôbec áno. O živote. Neviem, prečo si veda myslí, že keď v stredoveku si o sebe myslela, že už všetko vie, že áno. Prečo teraz zrazu, teraz by už mala všetko vedieť. A ešte v stredoveku to bolo také zaujímavé, že aj tí vedci stredoveky, ktorých veľmi uznávame a pokladáme za zakladateľov modernej vedy, ešte vždy uznávali nejaký vyšší princíp nad sebou. Dneska s tým majú veci problém uznať, že je niečo viac, ako sú oni, docenti, doktori, profesori. Ale Einstein s tým nemal problém. Einstein s tým nemal problém, ani Newton s tým nemal problém. Uh-huh. No dobre, a teraz ako to funguje, aby sme ľuďom, ktorí s tým možno majú problém, a je to úplne legitímne, lebo sú to ich problémy a môžu ich samozrejme mať slobodne, že ako im vysvetliť, že z čoho ty teda žiješ, alebo kde bereš tú energiu? Necúcaš energia... zo mňa, dúfam teraz nejako. Nie, to je absolútne zakázané. Aha, vôbec čerpať energiu z inej živej bytosti. Sú takíto ľudia, ktorí to robia? Poznáme ich, že prídu ku nám, začnú rozprávať všetky svoje problémy, na nás vyhaďu. Potom oni odídu takí pokriatí a my sme takí, jak zbytý pes. To sú kamošky kávičkárky toto. No tak napríklad. Hej. Prídu a vysajú tú energiu, takzvaný energetický upíry. Hej. Na tej úrovni psychologickej hlavne, hej, že nás... No a ty berieš odkiaľ tú energiu? No a my tú energiu totiž to máme v sebe. Ten základný zdroj je v nás. Je to živá, alebo životná energia. Koreň slova je živ, nie jed, ani nie otrava. Je to životná energia, ktorá je v každom jednom živom organizme. No a tomu sa hovorí, že pránická strava napríklad. Áno, prána je ten istý výraz v Indii. A už napríklad tu je niečo, čo by si ano, mohol zjesť? Všade. Tak zjesť. No, prijať. Vieme prijať tú energiu. Vlastne už Nikola Tesla pracoval s voľnou energiou. Veď aj tak dopadol, no to sa nerobí. To sa nerobí, lebo to sa ťažko platí. Merač je ťažké namontovať. Na odvod voľnej energie. Áno, koľko spotrebovanej voľnej energie tu mal vlastne človek. Vlastne tebe žiadne účty nechodia. Nechodia. Ty si mimo systému. Čo si ty kupuješ? Knihy. Knihy. Potom ich zješ. Strebuť. Potom ich zješ s radosťou. Veľa toho nie je. A lístky na dopravu, keď chodím vlastne na tie stretnutia, kde ma ľudia pozývajú a zdieľam svoje skúsenosti životné. Takže väčšinou sa snažím chodiť pešo, len teraz sa toho nejak tak nakopilo, že už sú tie vzdialenosti tak veľké a termíny tak blízko seba, že sa nedá všetko stihnúť. No jasné, ale ty si schopný ísť 170 km pešo, prespať v spacáku aj v lese? Aj viac. Som toho roku prešiel nejakých 700-800 km zhruba v priebehu jedného mesiaca. A vlastne vtedy, ako si prestal aj príjmať potravu, tak sa ti tá termíka zmenila, že necítiš takú postupne. Zimu? Postupne. To išlo postupne. To nie je akože momentálny efekt nejaký, ale vlastne to telo stále funguje bez toho, aby muselo bojovať s toxínmi, ktoré vznikajú pri trávení. Nepotrebuje ukladať žiadne zásoby v sebe. Čiže koľko trávenie ty spíš je energeticky veľmi náročná vec. Hej? A tým pádom sa zlepšujú všetky funkcie v tele. Dokonale zdravie. Nemôžem ochorieť. Hej? Preto to je jedno, ako som oblečený. Hej? A vnímanie aj tej termiky nie je to záležitosť otužovania.
Hej, vlastne tá termoregulácia funguje úplne prirodzene. Máme v sebe možnosť zapnúť ohrev a ochladzovanie. Mm-hmm. Hej, čiže... A koľko spíš? Spím zhruba 3 hodiny denne, ale aj som vyskúšal, že 2 noci som absolútne nespal. Potom som sa za 5 hodín úplne v pohode vyspal. Ešte zaujímavé, že keď som o tebe rozprávala nejakým mojim známym, tak niektorí sa vyslovene, že rozčulili. No, však to je v poriadku. Uh-huh. To tomu absolútne nikto nemusí veriť, hej. To dôležitá je skúsenosť. Aj tu chalani z kapely sú smutní, že nesedeli vzadu, lebo chceli sledovať, či si nedáš to hrozno. Ja som ponúkol, 24 hodín denne môžu byť so mnou kľudne, celý týždeň som v Bratislave, potom môžu ísť so mnou na trojdňový pôst na Lovinke, vedomí, ktorý robia ľudia veľmi radi. Nepojdu. A toto bude valentínsky, plný lásky. To sa nažerete tam. To teda bude úplne... A ty niekedy, vlastne ako to teda funguje, že ty máš momenty, keď prijímaš akoby tú energiu, že si povieš, tak teraz sa idem akoby najesť, alebo ti to tak ide samo? Zo začiatku áno, pri tom, v tom prechodnom období, ktoré trvá zhruba nejakých 21 dní, kedy vlastne človek preklopí fungovanie toho organizmu, ale vlastne nerobí žiaden pôst, nestráda, nie je to askéza, nie je to odmietanie, ale vlastne od prvého momentu vie, že mení spôsob výživy. Že sa ide vyživovať hojne, bohato, pestro, ale bez nutnosti príjmať stravu. Ale vtedy niektorí prídu na to, že na to nemajú aj. Aj vtedy, aj počas tej prípravy je predtým dobre mať absolvovať nejaké prípravné obdobie. Nedá sa to hneď. Hej. My sme takí ľudia, že chceme hneď okamžite niečo, daj Bože, ale takoj, jak hovoríme my na východe. Je dobre sa pripraviť, aby človek naozaj zladil tie časti, s ktorými vie pracovať na tejto zemi, ako je skonštruovanie. Čiže fyzické telo, ja ich volám 4 tela. Fyzické telo, emočné telo, mentálne telo a naše duchovné telo. Dobre, čiže keď ja som napríklad v sebe mám, prepáč, sa vrátim, kebyže mám v sebe veľa hnevu alebo nejakých takých tých nízkych emócií, závisti a neviem čo, posudzovania, tak ja na tú pránu neprejdem ani keby sa čo robilo. Je tam veľký predpoklad, že nie. Čiže to súvisí s nejakou... Nie je to nemožné. Hej, ale pretože... súvisí to s nejakou, ako nazvime to, že duchovnou úrovňou. To ten osobnostný rozvoj celkový. Hej. Ja beriem človeka ako bytosť, ako osobnosť, ktorá tu je zo 4 častí pozostávajú. Nie len z ducha, hej. Tu nejde len o duchovný rozvoj. Dobre, ale to tvoje tu netelesné ide... sa muselo k tomu telesnému priblížiť. No, to je tam vo vnútri vždy a stále. Je to vždy... Len ho treba objaviť v sebe. Jasné. Hej. Čiže pochopiť, ako sme stvorení, pochopiť ten prvotný moment stvorenia. Aby som nehľadal koniec, ale aby som pochopil počiatok. Keď pochopím počiatok, vtedy viem, čo je vo mne. Vtedy viem, ako môžem fungovať, pretože v jednej múdrej knihe je to napísané, že sme na obraz Boží stvorení. A ja to nie je, že to telo je presne také, ako vyzerá niekde Boh takýto, ako je, ja neviem, Peter Starec, alebo Vladimír Ilíč a tak ďalej, hej, ktokoľvek. Dobre si to spomenul. No. A on ináč svoje telo stále má, to je zaujímavé. On ešte stále má, hej, on je večný, hej, čiže preto som ho spomenul, lebo je večne živý, ale ono v podstate sme všetci. Takže naozaj pochopiť ten počiatok, chce to istú prácu a pochopiť hodnotu mlčania. Hej, že mnohé veci, ktoré aj mne sa diali v živote aj počas tej krízy a toho pádu, človek trpí, ale to utrpenie má svoju hodnotu. Aby som ju pochopil a nedal sa tým zlomiť, musím vlastne pracovať s tým svojim vnútrom, objaviť tú silu, tú vôľu k radosti, alebo radostnú vôľu, ktorú máme a pochopiť, že všetko zlé je na niečo dobré. Že aj tieto ťažké skúšky nás vlastne niekam môžu posunúť. No teba to posunulo až tak, že si pamätám, keď si povedal vetu, a to som zostala taká z toho zaskočená, že ty si v takom stave, že ty miluješ všetky bytosti rovnako. Áno. Úplne všetky. Aj úplne. 6. rad. Áno. 7. rad. Áno. Mňa. Aj teba. Čo má to tvoja žena hovorí? Nebavili sme sa o tom konkrétne. Čo na to hovorí? V podstate, keď došlo k tomuto obratu, to bolo ešte pred tým, než som prešiel na pránickú výživu, samozrejme, ten náš vzťah sa rozpadol, pretože už ja osobne som ju ináč vnímal, ale tam boli aj iné príčiny. Ja som v tom čase veľmi bojoval a dlhú dobu vlastne s tou vnútornou búrkou a s tým bojom a... No, diali sa ti zaujímavé veci, skrátka. Veci, ktoré som musel spracovávať.
ale nemohol som o nich rozprávať, pretože ako náhle by som to začal s niekým riešiť, tak by som bol vlastne, nemohol by som tú prácu dokončiť. Chodívaš väčšinou na také stretnutia s ľuďmi, ktorí sú tak zhruba tomu nejak naladení, alebo tomu rozumejú, alebo majú k tomu bližšie, a teraz nechcem nikoho zaraďovať ani nejak posudzovať, lebo idem vyššie samozrejme stále. A... Ja vás fakt mám rada. Neviem, či úplne rovnako, ale snažím sa. Ale že toto je jednoducho takéto, by som povedala, že všeobecné publikum, kde neviem, či nejdeš možno do nejakého rizika, alebo ako to vnímaš ty, že čo si tí ľudia teraz pomyslia, niektorí sa naozaj môžu hnevať, lebo im to nabúrava ich predstavy. Ale áno, to je v poriadku. Ja to chápem. Pokiaľ nemám s niečím skúsenosť, tak to pre mňa nemôže byť pravda. Ja môžem veriť len tomu, čo som naozaj v skutočnosti zažil a vyskúšal. Hej? Čiže čo je moja osobná skúsenosť, to je pre mňa pravda. To je najpriamejšia reč nášho jediného učiteľa, profesora, nášho života. Hej? To je ten profesor. To je tá priama reč, ako nám odovzdáva všetky informácie. Prepáč, ale keď sa bavíme o tom, že teda neješ, že teda nepríjmaš, tak ani teda... Ani teda. To je tiež inak praktické. To je veľmi praktické. Človek sa prestane potiť. Prestane byť chorý. Čiže nepotrebuje chemopotravinársky priemysel, nepotrebuje farmaceutický priemysel, nepotrebuje lekárov, nepotrebuje drogériu. Toto nehovor. No, tak lekár je na to, aby nás vylekal. Lekáš. Lekáš. To je pán Dušek, to takto krásne pomenováva. Takže ty ani nesmrdíš. No, je to 10% zhruba z toho, čo predtým, čo sa týka potenia, hej? A naozaj veci si v pohode nosím týždeň na sebe a po týždni to dám tak... Nie je to len taký tvoj dojem, hej? Akože vedia, to je zdané. Môžeš otestovať. Takže určite tých toxínov je minimum. Hej? No jasne, vlastne to potenie a zápach je práve to, že sa telo zbavuje toxínov. Uh-huh. Všetkých ľudí miluješ rovnako, neviem, ako je to spätne. To už nie je moja starosť. To už je tvoja starosť. To je tak, ako s tými informáciami. Je to problém toho daného človeka. Uh-huh. Hej, či tú informáciu je schopný spracovať a niečo z tých skúsenosti, ktoré s nimi zdieľam, či vie nájsť svoj vlastný spôsob, jedinečný, svoj individuálny spôsob, ako ich aplikovať vo svojom živote. A nejde len o pránickú výživu, práve ide o to pochopiť veci, ktoré nás tu ovládajú, ten systém, ktorý využíva neustalú manipuláciu so strachom. Hej? Z pôvodného prvotného strachu, strachu o seba samého, strachu o život sa vynárajú ďalšie a ďalšie manipulačné nástroje. Pocit nedostatku je napríklad jeden z nich, hej? Čiže nebudem mať dosť na to, na hento, na tamto. Ale naplňanie krátkodobých túžob, uspokojenia a potešenia. A my si milíme spokojnosť so šťastím. To nie je to isté. Posledná otázka, ty sa niečoho bojíš? Nie. Ďakujem za odpoveď. Tak ja si myslím, že si rozhodne človek, ktorý teraz ľuďom trošku tak pomiešal nejaké pocity a myšlienky a rozhodne bude veľkým, myslím, že som povedala, že úspechom vo Otonamine. Nebolo mojím cieľom pomiešať myšlienky, ale možno, aby ľudia začali rozmýšľať, ako si ich môžu usporiadať. Tak, budeme na tom premýšľať. Ja sa teším, že si dal ľuďom možnosť prijať niečo, čo možno doteraz vôbec nikdy neprijali. Aj to už je taký celkom pekný krok. Takže ja ti želám šťastnú cestu s tvojim životom, nielen v tejto obuvi, ale aj v týchto nohaviciach. A neviem ani, čím by som ťa ponúkla, no tak... kávičkou v zákulisí potom. Môžeme si dať. Ďakujem veľmi pekne za to, že si takto sa hodil do tohto veľmi širokého placu, tohto nášho... A ja ďakujem za tú možnosť. Ďakujem. Peter Starec. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A myslím, že môžeme v podstate to takto aj uzavrieť, lebo našimi hostiami bol nielen Peter Starec, ale aj pán Juraj Nuota, Evelyn Benčičová a skupina Saténové ruky, ktorí sa pridajú na trojdňový pránický